Na tejto štvrte mám, okrem tejto prírody, tej zelene, ktorá tu je, mám rada ľudí. Ľudia sa tu správajú tak, ako keby ma poznali. Prisťahovali sme sa sem po dlhých rokoch so synom do dvojizbového bytu. Bývame tu 5. rok, ale ja som sa tu vydávala pred skoro 60 rokmi. V 58. roku, keď som chodila do 8. triedy, sme tu boli sadiť trávu okolo týchto domov. Vtedy ma ani nenapadlo, že ja tu budem raz bývať, áno. Ale závidela som tým, ktorí tu mali bývať, pretože ja som bývala v starom dome na Hviezdoslavovom námestí v tom období. A ja teda musím povedať, že mám po dlhých rokoch susedov, na ktorých by som nemohla, ale celý barak je taký, o ktorých by som mohla povedať, že sú zlí. Oni sú všetci dobrí. Neviem si vybrať, ktorý je z nich najlepší. Projekt Svirn prirodzene zapadne do lokality. Vytvorili sme urbanizmus, ktorý my tak voláme, že je to urbanizmus s ľudskou mierkou. Sú to bytové domy, ktoré majú cca 8 podlaží a naozaj v tradičnej blokovej zástavbe vytvárajú to, čo tu doteraz bolo. Odkazujeme sa na históriu, pôvodnú zástavbu, čím chceme vytvoriť priestor, kde sa aj pôvodní usadlíci cítia dobre. Nemajú pocit, že tu vznikajú nové mrakodrapy, obrovské centra. Je to priestor, kde sú dvory, kde je námestie, kde je priestor pre to, aby mohli žiť a cítiť sa dobre tak, ako doteraz.